Rodisko dvoch slovenských velikánov Ľudovíta Štúra a Alexandra Dubčeka sa stalo opäť už po 21. krát dejiskom krajského kola súťaže Štúrov a Dubčekov retorický Uhrovec. 22. apríla sa v Dome kultúry Ľudovíta Štúra v Uhrovci stretli najlepší rečníci základných a stredných škôl z celého trenčianskeho kraja. Organizátormi súťaže boli okresný úrad, odbor školstva v Trenčine, gymnázium Janka Jesenského a hostiteľská obec Uhrovec v spolupráci s inými organizáciami. V úvode sa predstavili recitátor Richard Heinz, niekoľkonásobný víťaz celoslovenského kola Hviezdoslavovho Kubína a Peter Košťal hrovna klarinet. Obaja žiaci sú z gymnázia Janka Jesenského a reprezentujú svoju školu nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. Po privítaní hostí, súťažiacich a poroty riaditeľkou súťaže Rudolfom Novotnou sa dostali k slovu mladí rečníci. Tí boli rozdelení do troch vekových kategórií. V prvej najmladšej kategórii si súťažiaci vyžrebovali nedokončené literárne dielo. Na prípravu mali 15 minút a ich úlohou bolo prerozprávať obsah so samostatným dotvorením príbehu. V druhej a tretej kategórii súťažiaci najskôr predniesli doma pripravenú tému, úvahu alebo výklad. V druhej časti si vyžrebovali tému, na ktorej prípravu mali 15 minút, na prednes 3 až 5 minút. Každá kategória mala svoju samostatnú odbornú porotu, ktorá hodnotila ústny súvislý jazykový prejav nielen z obsahovej stránky, ale najmä jeho podanie, kompozíciu i celkový dojem. Nebola to určite jednoduchá práca, išlo predsa o elitu z kraja. Medzi súťažou a vyhodnotením všetci návštevníci, vrátane hostí, navštívili aj rodný dom Ľudovíta Štúra a Alexandra Dubčeka, ktorý v minulom roku prešiel modernizáciou. Medzi ocenenými boli aj dve Bánovčanky. V kategórii starších žiakov tretie miesto získala Kristýna Fanturová zo základnej školy Školska a v kategórii stredných škôl udelila porota prvé miesto Karolíne Keripolskej z gymnázia Janka Jesenského. Víťazka si v prvej časti súťaže doma pripravila tému, v akej dobe by som chcela žiť. V tejto úvahe som uvažovala nad dnešnou dobou, nad dobami, ktoré boli predtým, ako sa v nich žilo, aké sú medzi nimi rozdiely a hlavne čo prinieslo najväčšie prelomové zmeny medzi týmito obdobiami. Dnes už vieme, že sa Karolína úspešne popasovala aj s druhou časťou súťaže. Vyžrebovala som si tému, aké sú pre nás dôležité hodnoty, s ktorou som bojovala, pretože táto téma mi nesadla, ale nakoniec boj teda sa podaril. Podaril sa až natoľko, že jej priniesol možnosť reprezentovať naše mesto, ale aj celý trenčiansky kraj na celoštátnom kole súťaže v retorike Štúrov Zvolen, ktorého 30. ročník sa uskutoční 13. a 14. júna vo Zvolene. Za svoj úspech môžem vďačiť pani učiteľke Novotnej, s ktorou sme sa pripravovali, ale svoj podiel na tom má aj dlhoročné navštevovanie základnej umeleckej školy Desidera Kardoša na literárno-dramatickom odbore. Cenu starostky obce Uhrovec si odniesol Matej Baško zo základnej školy Uhrovec, ktorý súťažil v prvej kategórii. Zástupkyni nášho kraja prajeme čo najviac úspechov na celoslovenskom kole.